Prvý raz mi to tak nejako v hlave zaplo, keď bol silvestrovský beh, čo sa bežal teda 1 kilometrík a som si uvedomil, že potenciál ako Žarnovica má, potenciál personálny, chuť niečo takéto robiť a vôbec, keď sa prejdeme v ktoromkoľvek čase dňa, v ktorejkoľvek časti dňa, keď si prejdeme okrutu, tak akože zaručenie tam nejakého bežca stretneme a naozaj ako ten beh tu v tomto regióne ide. A tak sa odchádzajúci žarnovický kaplán, aj keď je skôr cyklista, rozhodol zorganizovať veľké bežecké preteky. To slovičko veľké je na mieste, veď v sobotu na štarte sa postupne postavila skoro 200 súťažiacich z niekoľkých okresov, ale aj zo zahraničia. Od najstaršieho, skoro 80-ročného, po najmladších. To už je u nás v Banskej Štiavnici, som videl plagát, tak som už vedel, čo sa deje. Čiže pravidelne chodívate behávať aj vo svojom voľnom čase? Chodievam, ale už len takým penzistickým tempom. No, nechodím na preteky, teraz je to tak výnimka, ale behávam. Mám za sebou 19 maratónov, kedy si za mladších časov, ale rekreačne si zabijam. U nás je celkom pekné terény, takže ma to baví zatiaľ. Prečo si sa rozhodol zúčastniť tohto behu? Lebo sa mi to zapáčilo. A ako si sa o tom dozvedel? Lebo som to počal na internete. Ja som išla cez internet. Maminka je s Oskom. A pardon, rada behávaš? No. A myslíš si, že vyhráš? No. Trať bola ozaj náročná, ale zároveň pestrá. Merala vyše 9 kilometrov s prevýšením 138 metrov. A tá trať je veľmi, veľmi taká vzácná, tým, že sa tam striedajú prostredia. Hej. Bežali sme cez sídlisko, bežali sme cez dedinu, hej, dedina, mesto, príroda. Striedali sa povrchy, asfalt, tráva, terén. Ja neznášam nudu ani v živote, ani v športe. Samozrejme pre menších bola pripravená kratšia 2-kilometrová trať mestom. Celkové bola ale súťaž rozdelená do 19 kategórií. A tak samotné vyhodnocovanie výsledkov a vyhlasovanie víťazov sa rátalo na hodiny. Čas okrem občerstvenia si hlavne deti mohli krátiť rôznymi atrakciami a súťažmi. Pre dospelých bola pripravená tombola, ktorá mala aj charitatívny rozmer. Víťažok z nej putuje do letného detského tábora pre sociálne slabšie rodiny. Aj keď bolo nakoniec ocenených veľa, z celého behu vzýšli ale aj absolútni víťazi s najlepšími časmi. Spokojný som rád, že som vyhral. Tá trať nebola jednoduchá, tak som spokojný. Čakali ste to, že vyhráte? No aj som to očakával, keď som videl, že aké sú súperi, tak už sa tak celkom poznáme, tak som to očakával. Veľmi si ocením, pretože tento beh nebol jednoduchý, ale prišiel som s tým, že som túžila bedniť. Ako ste sa dozvedeli o tejto súťaži? Od samotného organizátora Miška Lajcho, ktorý ma sem pozval už asi pred mesiacom a keďže to má aj teda charitatívny potom, tak milujem podporovať takéto akcie. Lebo to je pre dobrú vec, pre malé deti zo sociálne slabších rodín, tak chcel som pomôcť. Baví ťa beh? Veľmi. A teda vo voľnom čase sa často venuješ behu? Keď sa dá, keď je čas. Keď sme sa organizátora, teda miestneho kaplána, opýtali, či môžeme očakávať aj druhý ročník hodového behu Žarnovici, odpovedal nám, že dostal od svojho kolegu, žarnovického farára, podmienku. Prvý ročník môže zorganizovať len vtedy, ak bude mať táto akcia aspoň 3 ročníky. A tým je vlastne povedané všetko.